Tak, pekný večer prajem. Verím, že dnes pri druhom pokuse budeme úspešnejší ako pri včerajšom vysielaní. Takže ja by som vás rád všetkých privítal, ktorí ste sa pripojili na dnešný webinár na tému Feng Shui a inštalácia vodných prvkov v interiéri. Dnes som si pre istotu na pomoc zobral aj jedného môjho dobrého známeho, ktorého by som vám rád teraz predstavil. Je to Juraj Bukera, takže Juraj, môžeš sa ohlásiť. Dobrý večer prajem všetkým. Dobre, Juraj mi bude vypomáhať dnes, aby jednak kontrola toho spojenia bola v poriadku a aby aj zvuk, obraz fungoval tak, ako fungovať má. A zároveň bude zastupovať vás, ktorí pozeráte vlastne z domu tento webinár. Bude sledovať otázky, ktoré budete môcť klásť. Vytvorili sme na Facebooku tradičného Feng Shui teraz jednu akciu. Je tam vlastne článok o aktivite dnešnej, takže ak máte facebookové pripojenie a dáte si tradičné Feng Shui, tak môžete tam svoje otázky počas vysielania písať a v takých pravidelných intervaloch potom sa budeme snažiť odpovedať na to, čo tam bude. Juraja zároveň ešte poprosím, aby priebežne, keď niečomu nebude jasné, keďže zastupuje teraz laickú verejnosť v rámci nejakej Feng Shui tematiky, tak aby ma prípadne pribrzdil, zastavil a popýtal sa, aby sme to spoločne dodiskutovali a prešli všetko to, čo je dnešnou náplňou. Ja by som vám rád ešte prezradil Jurajovi, že má veľmi zaujímavé hobby, venuje sa tematike vody a je to práve dôvod, prečo som ho aj pozval na dnešný seminár o vode. Juraj, vieš pár slovami povedať aspoň o tom, čo ťa na vode láka a prečo práve voda? Tak prečo práve voda ma láka, to neviem, ale každopádne som ryba podľa európskeho horoskopu, takže je to možné, že aj to ma privádza k tomu. A jednoducho vždy, keď vidím vodu, cítim vodu, počujem vodu, tak sa cítim veľmi príjemne a dobre. A samozrejme, že všetko, pričom sa cítite dobre, tak vás pridrží a potom sa tomu venujete viacej. Takže potom, pokiaľ by niekto chcel viac vidieť, že čomu sa venujem, tak na mojom webe www.bukera.sk tak tam vidíte rôzne pohľady na vodu, moje aj iné. Jasné, super. Takže ak vás voda zaujíma aj z iných pohľadov, tak veľmi odporúčam. No, ja by som teda povedal na úvod, čo nás vlastne dnes bude čakať. Máme dostatok času, takže budeme môcť naozaj podiskutovať tematiku interiérovej vody vo Feng Shui. Je to veľmi vďačná tematika, nachádzame ju jednak v mnohých článkoch, časopisoch, publikáciách, ktoré tu vychádzajú. Čo je takým môjim cieľom dnes je dať vám pohľad, ako sa práca s vodou praktizovala vo Feng Shui tom pôvodnom, tradičnom, tak ako sa všetky tie techniky zachovali a dochovali počas celých stáročí, ako sa samotné Feng Shui vyvíjalo. Ja tu mám jednu takú knižku na úvod, ktorú by som vám na inšpiráciu ukázal. Je to kniha, ktorá sa volá Kompendium čínskej metafyziky od Joeyho Yepa. Tá knižka má niečo cez 1000 strán s tým, že niekoľko stoviek strán v tej publikácii predstavujú referenčné tabulky a techniky, výpočty, ktoré sa venujú práve vode z pohľadu Feng Shui. Čo sa týka vody, je to naozaj veľmi vďačná téma a už dlhé stáročia sa teda majstri Feng Shui venovali práce s vodou z viacerých dôvodov. Voda patrí vo Feng Shui k veľmi silným aktivátorom energie v priestore. Ak sa pozrieme vlastne na základný koncept Feng Shui, tak môžem povedať, že máme dva základné a kľúčové prvky, ktoré berieme do úvahy, keď s nejakým priestorom pracujeme.
A to je prvý krok, je to hora a voda. Horské prvky sú považované vo Feng Shui za zdroj energie. Čiže hory, keď budeme citovať klasikov, tvoria čchy, čiže sú zdrojom čchy. Voda je ich bariéra. To znamená, energia, ktorá sa z hory vytvára, sa zadrží a zastaví pri najbližšej vode. Takže voda má jednu úžasnú schopnosť vo Feng Shui, má schopnosť zachytiť energiu hory a svojím vyparovaním a svojím pohybom tú energiu do priestoru odovzdať. Tým veľmi výrazne aktivuje priestor a voda vždy bola vo Feng Shui spájaná hlavne s prosperitou, financiami, ambíciami, tvorením, kreativitou, čiže schopnosťou naplňať plány. Takže môžeme povedať s takou yangovou, aktívnou formou života a činností, ktoré robíme. Preto, ak je voda dobre nastavená v priestore, tak je veľmi zaujímavou pomôckou k tomu, ako máme možnosť dosahovať nejaké svoje plány, ciele, čiže všade tam, kde chceme podporiť našu kreativitu, kde chceme podporiť financie, kde chceme podporiť rast, vývoj, dynamiku, všade tam je práca s vodou vo Feng Shui veľmi dôležitá. Preto existuje v starom Feng Shui také obrovské množstvo techník. Skutočne môžeme povedať, sú to desiatky rôznych spôsobov, ako s vodou pracovať, ako nájsť jej správne umiestnenie, jej správny vstup, výstup a podobne. Samozrejme, starí praktici Feng Shui pracovali hlavne s vodou prírodzenou, tak ako aj s horami prírodzenými. Pretože ak bývame v lokalite, kde je prirodzený vodný tok, tak vždy tá energia vody je niekoľkonásobne silnejšia, ako je voda umelo človekom urobená v podobe nejakého jazera, fontány, akvária a podobne. Takže tie najsilnejšie techniky a najsilnejšie formulky Feng Shui vychádzajú hlavne zo skutočnej živej vody. Samozrejme, aby ste neboli sklamaní tí, ktorí žijete v lokalitách, kde prirodzená voda nie je, tak my na dnešnom webinári si ukážeme, ako pracovať s vodou vo vašom byte, dome, izbe a ako máte možnosť s určitými znalosťami, ktoré spolu prejdeme, naštartovať energiu v priestore tak, aby ste podporili nejaké svoje činnosti, aktivity a niečo, čo v živote chcete dosiahnuť. Takže na konci, ak vydržíte do konca, tak vám dám zopár ešte aj zaujímavých termínov, teraz na najbližšie obdobie, a presný postup, ako, aby ste si vyskúšali, čo je schopné Feng Shui vo vašom živote urobiť a podporiť. Takže budete môcť na svojej koži potestovať, ako vodné Feng Shui pracuje. Ja by som teraz urobil to, že sa prepnem na pár obrázkov, ktoré mám pripravené na vysielanie. Takže nastavím zdieľanie obrazovky a pustím vám zo pár obrázkov, ktoré by som vám rád premietol. Takže prvý krok, s ktorým začnem, je trošičku priblíženie nejakej základnej filozofie, základného konceptu Feng Shui. Ak budeme pracovať s vodou, ale nielen s vodou vo Feng Shui, tak základný cieľ každej jednej techniky, každej jednej skutočne autentickej techniky je vytvoriť hladkú, vyváženú komunikáciu medzi energiou neba, človeka a zeme. Ak tá komunikácia prebieha hladko a harmonicky, vtedy výstup tej energie prináša do nášho života pozitívne efekty. Podporuje nás, je to ako keď sadnete na vlnu a kráčate a plávate v smere prúdu. Čiže zväčša to ide potom ľahšie a jednoduchšie. Čo chápeme pod týmito tromi princípmi? Takže skúsme si ich krátko popísať. Začneme najprv s nebesiami. Tien. To je ten prvý princíp. Nebesia vo Feng Shui budú reprezentovať dynamiku
času, pohyb hviezd, planét, planetárnych konštelácií, pomocou popísania tejto cirkulácie, ktorá ide podľa určitého vzoru, podľa matrice, ako sa mení energia v rámci časových cyklov, tak na základe tých časových vplyvov my máme možnosť predvídať, kedy bude okamih, ktorý bude vhodný na nejaké významné aktivity a ako tie časové kvality sa premietnú do priestorových súradníc. Takže to všetko nám hovorí energia nebies. Takže ak budeme chcieť vodu umiestniť v priestore tak, aby komunikovala správne aj s nebeskou čchy, bude potrebné, aby sme ju vedeli vypočítať. Energia Zeme, to, čo máme na spodku, predstavuje všetko to, čo súvisí s priestorom a jeho formou. Takže na úrovni priestoru nás bude zaujímať hlavne pozícia vody v sektore, či už v exteriére alebo v interiéri, čiže v ktorej časti priestoru sa nachádza ten vodný prvok. Hovoríme tomu lokácia, správna lokácia. Za druhé sa nás bude zaujímať orientácia, takže ako je niektorý prvok orientovaný vzhľadom k nejakému referenčnému bodu. Takže to je to, čo skúmame a čo popisujeme na úrovni Zeme. Ak sa pozrieme na úroveň človeka, tak popisujeme energiu, konštitučnú energiu človeka a aktivity človeka na základe jeho dátumu narodenia, na základe roku, mesiaca, dňa, hodiny. Vo Feng Shui máme viacero nástrojov, ako túto konštitučnú energiu človeka popísať. Jeden z veľmi jednoduchých nástrojov je napríklad pomocou osobného trigramu človeka, ktorý sa nazýva ako tzv. Ming Kua. Vychádza z roku a z ročných vplyvov, v ktorých sa človek narodil. Ďalšia z techník je napríklad pomocou osobného hexagramu človeka, ktorý vychádza z techník Xuan Kung Ta Kua, tzv. Veľkej Kua alebo veľkých hexagramov. Ďalšia z techník je napríklad technika 4 pilierov čínskej astrológie, nazývaná ako Ba Zi, alebo 4 piliere. Alebo napríklad technika purpurovej hviezdy, alebo podobných techník, takže rôznych techník čínskej astrológie, ktoré na základe nejakého dátumu a času narodenia vypočítavajú našu osobnú energiu. Takže čo budeme chcieť, ak vodu budeme v priestore umiestňovať, budeme chcieť, aby sme ju umiestnili tak, aby bola v rovnováhe s energiou človeka, energiou Zeme, čiže priestoru, a energiou času. Ak sa nám to podarí, vtedy to umiestnenie vody bude mať najlepší efekt. K tomu ešte budeme chcieť pridať tretiu dôležitú vec. Bude aktivovanie vody, čiže uvedenie vody do prevádzky, čiže naštartovanie, napríklad na naplnenie jazierka, naplnenie akvária alebo spustenie nejakej fontánky v interiéri. Takže to je iniciačný bod, kedy štartujeme energiu. Tento bod je veľmi dôležitý, pretože je katalizátorom a časový okamih, v ktorom túto aktivitu robíme, bude rozhodujúci pre celkový výsledok. Takže budeme sa snažiť naučiť vybrať zaujímavé okamihy v čase, kedy energia je tak vitálna, že ak ju spustíme, čiže ak v tom priestore urobíme nejakú zmenu, tak ju vyvoláme vlastne do života. Naštartujeme ju, aby sa prejavila v našom živote. Takže v praxi je prvý krok, od ktorého sa budeme odvíjať, je zámer človeka. Takže ak chcete, máte nejakú zaujímavú ideu, máte skvelý nápad, máte výbornú inšpiráciu, ktorú chcete teraz zrealizovať a chcete, aby bola úspešná, tak ukážeme si presný návod teraz, ako pomocou Feng Shui takéto niečo zrealizovať. Prvý krok, s ktorým začneme, bude najprv práca s priestorom. Takže my teraz budeme používať, ukážem vám zo pár techník z tradičného Feng Shui, ktoré pochádzajú z jedného systému, tzv. systému Xuan Kung.
Je to jeden z veľmi obľúbených systémov, ktorý sa hlavne rozvíjal v období stredoveku, toho 16. 17. storočie a samozrejme rozvíja sa až do dnešných čias. Je veľmi obľúbený, pretože sa pomerne ľahko a jednoducho aplikuje a dáva v praxi pomerne dobré výsledky. Takže ja vám ukážem niektoré z tých techník, ako vybrať pomocou nich správnu pozíciu vody v interiéri. Takže prvá z tých techník vychádza z tzv. Kvality času a cirkulácie času na základe tzv. 20-ročných intervalov. My sa momentálne nachádzame v cykle, ktorý sa nazýva tzv. 8. perióda. Ten cyklus časový nastal, alebo sa zahájil v roku 1984. Pardon, 2004, od 2004, pretože 84 bol predchádzajúci cyklus 7. Takže od 2004 a bude trvať teraz až do roku 2024. Takže my sme teraz momentálne presne v strede tohto cyklu, tohto 20-ročného cyklu. Takže dostávame sa do presne prelomovej etapy. Práve tento rok, 2014, je prelomový rok tohto 20-ročného cyklu, pretože od jeho rastu, od tej prvej 10-ročnice sa teraz začína jeho tzv. Yinová fáza, fáza zhromažďovania, fáza zanárania a poklesu, fáza zvnútorňovania energie. A tento rok je práve rokom, kedy tento cyklus štartuje. Takže to, čo teraz budeme hovoriť, platí pre toto obdobie jednak do roku 2024, ale ešte rovnako to bude platiť aj pre ďalšiu periódu, tzv. 9. periódu, takže až do roku 2044. Na úrovni princípov Xuan Kung máme jeden zo základných princípov, ktorý sa hovorí, že je to pravidlo priamého, nepriamého a vedľajšieho ducha. Nazývané v čínštine ako Zhengshen, Lingshen a Jueshen. Tí, ktorí študujete Feng Shui, tak veľmi dobre poznáte toto pravidlo, pretože na kurzoch sme o ňom veľa hovorili, pracovali sme s ním v rôznych aplikáciách. Tí, ktorí neštudujete Feng Shui, tak veľmi v krátkosti o čo ide. Je to pravidlo, ktoré hovorí o tom, ako sa energia času premieta do priestoru, kde je exces yangovej, aktívnej formy energie, kde naopak je exces yinovej, pasívnej formy energie. Takže v tejto perióde, v tomto období sa nám kumuluje veľmi veľa pasívnej formy, yinovej formy v severozápadnom trigrame, takže v severozápadnom sektore, v juhovýchodnom, východnom a severnom. Takže sú to sektory, ktoré sú veľmi dobré, ak ich oživíme aktívnym vodným prvkom. Takže ak pôjdeme na úplne najjednoduchší algoritmus, ktorý máme na vodu, tak prvá úvaha, od ktorej by sme mali začať, ak teda pracujeme s touto technikou, je vybrať pre inštaláciu akvária alebo fontány jeden z týchto 4 základných sektorov. Čiže buď juhozápad, juhovýchod, východ alebo sever. Hej. Takže ak sa pozrieme na nejaký dom alebo byt, predstavte si, že toto je váš byt alebo toto je váš dom. Ako to v praxi vyzerá? Prvý krok, ktorý potrebujete urobiť, je postaviť sa do stredu geometrického ťažiska vášho priestoru. Takže potrebujete si nájsť presný stred. Ak neviete ako, nakreslite si na tvrdý papier váš pôdorys, vystrihnite si ho, zoberte ceruzku a hľadajte bod, kedy ten papier vám bude na ceruske voľne stáť. Že ak ho zapichnete do nejakého presného bodu, tak mal by ten papier vlastne držať. To je presné ťažisko vášho priestoru a pôdorysu. Takže tam by ste sa mali postaviť vo vašom interiéri, zobrať bežný kompas a zamerať priestorové súradnice. Zamerať sever, juh, východ, západ a
na základe toho, ak si prekreslíte matricu 8 smerov, takže ak rozdelíte kružnicu na 8 rovnomerných častí, tak zistíte, kde vo vašom interiéri je severný, východný, juhovýchodný a juhozápadný sektor. Tieto 4 sektory sú základné sektory podľa techniky Sean-Kung, ktoré sú v tomto období vitálne a kde tú vodu môžeme použiť. Samozrejme, nie je voda ako voda. Juraj, čo myslíš, aká voda v interiéri je vodou vitálnou? Keby si inštaloval nejaký vodný prvok na úrovni interiéru, čo by si tam dával? A momentálne asi vypadol z vysielania, takže OK. Ja sa teda prepnem naspäť na zdieľanie. Takže aká voda je vitálna, je veľmi dôležité. Ak budeme pracovať s vodou v interiéri, tak najlepšia forma vody je akvárium. Čiže je voda, ktorá má dostatočne veľký objem a voda, ktorá sa vyparuje a je v pohybe. Čiže ideálna forma v interiéri je zobrať akvárium s rybičkami, nasvietené akvárium, ale akvárium, ktoré má hore otvor, aby tá voda sa mohla vyparovať do interiéru, do vášho priestoru. Nie je dôležité, koľko rybičiek tam budete mať, aké veľké rybičky budú, koľko vodiek, čiže to, čo nájdete v bežných časopisoch Feng Shui, nemá nič spoločné so skutočným Feng Shui. Takže pre nás je dôležitá voda ako nástroj, ako hmota, substancia, ktorá je schopná zhromažiť energiu. Ak je v správnom sektore, vitálnom sektore, tak zhromažďuje vitálnu čchi. A ak ju zhromažďuje a môže sa vyparovať do exteriéru, tak tú energiu odovzdáva a aktivuje ten priestor, ktorý pôsobí prospešne. Ak sa tá voda samozrejme nachádza v sektore, ktorý nie je natoľko vitálny, tak tá voda nie je veľmi kvalitná a nespúšťa tým pádom nejaký pozitívny efekt. Dokonca môže vytvárať efekt až negatívny. V praxi platí pravidlo. Čím viac vody, tým silnejší vplyv, tým väčší potenciál. Druhá z dobrých foriem je fontána. Ale fontána, ktorá má dostatok vody. Čiže nie nejaká malinká žblnkajúca, to je príliš slabá voda. Ak budete používať fontánu, je dôležitá jedna podstatná vec. Nesmiete vodu počuť. Ak budete počuť žblnkotanie vody alebo veľmi hlasnú fontánu, to nie je voda, ktorú vo Feng Shui v interiéri chceme použiť. To je voda, ktorá sa vo Feng Shui nazýva sha qi, čiže deštruktívna voda, nevyvážená voda. Takže to je niečo, čo je absolútne kontraproduktívne, niečo, čomu sa chceme vyhnúť pri práci s vodným prvkom. Takže toto sú dve základné formy. Pod vodou nebudeme myslieť obraz vody, alebo nejakú symbolický prvok vody, ale substanciu vody ako takú a vody, ktorá je v pohybe. Veľmi dobrá voda, treba aj s rastlinami, voda živá, voda, ktorá má v sebe život. Takže prvý krok je teda, ak uvažujete o pozícii vody vo vašom interiéri, je začať v jednom z týchto 4 sektorov. Takže tu vám stačí 45 stupňová presnosť. Krok číslo 2. Samozrejme, ak chceme dostať z vody silnejší efekt, tak v tom okamihu je dobré byť o niečo presnejší. Takže teraz prejdeme na druhý z algoritmov, ktorý popíše ten priestor z pohľadu časových vplyvov aktuálneho roku, mesiaca alebo dňa. Na to použijeme určité výpočty. Viacerí z vás pozeráte aplikáciu, ja sa teraz trošku namiestním na web. Viacerí z vás poznáte aplikáciu PowerLife Astrology. Tí, ktorí nie, ktorí o tom počujete prvýkrát, tak stačí, aby ste všetky výpočty, ktoré tu budete vidieť, si máte možnosť aj sami jednoducho a rýchlo vypočítať. Stačí urobiť, ak
jednoduchý postup. Prejdite na stránku powerlifeastrology.com, vytvorite si tam svoj účet a bezplatne môžete v základnej obmedzenej verzii na najbližšie 4 dní si vypočítať všetko to, o čom budeme teraz hovoriť. Tí z vás, ktorí by ste chceli plánovať dlhšie obdobie, tak samozrejme máte potom možnosť si zakúpiť plnú verziu aplikácie. Ale pre tú základnú formu, čiže pre tú základnú prácu na 1, 2, 3, 4 dní vopred, vám aj tá bezplatná aplikácia bude stačiť. Takže všetko to, čo tu budem mať z pohľadu výpočtov, vychádza z tejto tabulky. Takže poďme na to. Ako teda upresniť, pre ktorý z tých 4 sektorov sa v tom vašom interiéri rozhodneme? Takže k tomu sa teraz pozrieme na najprv ročnú energiu. Ak nás bude zaujímať, ako vitálne umiestniť vodu v tomto roku, čiže v roku 2014, tak pozrieme sa na tzv. Tabuľku ročných lietajúcich hviezd. To je tabuľka, ktorú vidíme tu, práve v tejto línii pred sebou. Ja si tu ešte zapnem kurzor, aby som tam mohol niečo vám dokreslovať. A budú nás teraz zaujímať práve tieto čísla, ktoré vidíme v strede. Sú to tzv. Ročné hviezdy. Takže ak budete chcieť sa zladiť s energiou neba, nielen na úrovni 20 ročných cyklov, ale zároveň aj na úrovni roku, tak hľadajte 3 čísla. Číslo 8, 9 a 1 v strede. Takže tu máme prvú osmičku, jednotku a deviatku. Takže máme južný sektor, juhozápadný sektor a severný sektor. Takže v tomto roku sú obzvlášť vitálne tieto 3 sektory na umiestnenie vodného prvku. Ak sa pozrieme na prvý algoritmus na úrovni 20 ročných pilierov alebo 20 ročných cyklov, tak všimnite si, že juhozápad a sever spĺňajú súčasne obidva algoritmy. Takže sú zladené tak s energiou 20-ročného cyklu, ako aj energiou ročného cyklu. Takže my teraz zúžime ten náš výber juhovýchod a východ, juhozápad a sever, na juhozápad a sever. Takže ak v tomto roku chcete byť presnejší, tak by bolo lepšie tú vodu buď dávať na juhozápad alebo sever. Krok číslo 3. Ak chceme tú energiu zladiť aj s energiou mesiaca, v ktorom sa momentálne nachádzame, kde pracujeme? V tom okamihu sa pozeráme na čísla 8, 9 a 1, ktoré máme ružovo zakreslené, ktoré máme zakreslené jemnou zelenou farbou, čiže mesačné hviezdy. Pravo dole. Takže mesačné hviezdy nám hovoria o pozícii v danom mesiaci, čiže v tomto mesiaci, v ktorom fungujeme, kde sa nám kumuluje vitálna energia. Takže vidíme, že sever má jednotku, severovýchod má osmičku, a juh má 9. Takže ak by sme vyberali z všetkých 3 algoritmov, ktoré sme si povedali doteraz, tak severný palác nám spĺňa všetky 3 podmienky. Takže aj 20-ročný cyklus, aj ročný, aj mesačný. Takže zatiaľ je náš favorit. Samozrejme to neznamená, že nemôžeme použiť aj iné sektory, ale zatiaľ top číslo 1 je práve tento severný sektor. Ak by sme to chceli rozšíriť ešte aj na energiu konkrétneho jedného dňa, tak v tom okamihu sa pozeráme na tzv. Denné hviezdy. A môžete si všimnúť, že v tom severnom sektore sme mali napríklad včera, kedy som pripravoval podporný na tento webinár, zároveň aj dennú deviatku. Takže severný sektor bol extrémne vitálny na úrovni všetkých algoritmov. Takže ak si to teraz zúžime, tak zo všetkých častí priestoru v tomto roku mesiaci a dá sa povedať aj dni,
by sme uvažovali o severnom sektore pre umiestnenie vody, aby sme naštartovali energiu, ktorá bude najvitálnejšia. Takže už v tejto situácii máme veľkú šancu, že to, čo spustíme v tom priestore, bude fungovať veľmi dobre. Vo Feng Shui platí pravidlo. Ak sme schopní popísať tú energiu ešte presnejšie a zamerať sa ešte detailnejšie, čiže dať tú vodu na čo najlepšiu presnosť, tak získame vlastne silu, ktorá bude ďaleko, ďaleko precíznejšia. Takže v tom okamihu máme možnosť ísť ešte bližšie. My sa teraz pozrieme na ten severný sektor tak, že si ho rozložíme na tretiny. Ak sa pozriete na ten sever, ja sa pozriem na ten náš priestor, tak vidíme, že sever má prvú, druhú a tretiu tretinu. Nazývanú ako sever 1, sever 2, sever 3. Každá jedna z tých tretín má samozrejme inú kvalitu. Takže my teraz, ak chceme zhodnotiť tú kvalitu na úrovni tohto roku, mesiaca, prípadne dňa, tak sa pozrieme na ďalšiu tabuľku v poradí. V tej aplikácii PowerLife, keď sa pozriete, ja sa na ňu teraz prepnem, tak tú tabuľku nachádzame tesne pod tabuľkou lietajúcich hviezd a nachádza sa tu dole, kde vidíme sektory a vidíme problematické vplyvy dňa, mesiaca a roku v príslušných sektoroch. Takže to sú sektory, ktoré nechceme v danom okamihu prebudiť do života, pretože tým by sme prebudili niečo, čo nie je natoľko prospešné. Takže ak sa pozrieme na tento mesiac a rok, prípadne deň, tak vidíme, že v strednej časti severu, čiže v sektore sever 2, čiže na kompase, ak by ste sa pozreli, je to od 0 do 15 stupňov, sa nachádza dvojitý problematický vplyv, tzv. Sui Ho, Calamity Sha. Takže je to sektor, ktorému sa radšej chceme vyhnúť. Takže ak sa pozrieme na ten náš interiér, tak zúžime ten výber na sektor sever 1 alebo sever 3. Hej. Takže ak by sme chceli tú vodu umiestniť presnejšie, takže na úrovni nášho bytu, ktorý teraz analyzujeme, alebo nášho domu, by sme umiestňovali fontánu alebo akvárium buď do tejto časti severu, alebo do tejto časti severu, ale vyhli by sme sa tomu stredu, pretože tam je riziko vedľajších efektov. Že môžeme spustiť popri tom pozitívnom zároveň ešte aj niečo, čo prinesie vedľajší efekt. Takže ja sa teraz pozriem, či máme aj Juraja. Áno, je tam aj Juraj pripojený. Takže na chvíľočku teraz vypnem zdieľanie obrazovky. OK, takže vidno ma v pohode? No, teba je vidno v pohode. Dobre. Nevidel som žiadnu tabuľku, musel som si pustiť na ďalšom. Nevidel som, tak asi možno som nemal zdieľanie, takže ja tam zapnem zdieľanie obrazovky ešte raz, aby som teda tú tabuľku pustil ešte raz naživo. Vidno už teraz tabuľku? Áno, už teraz vidím. Super, super. Takže to, čo som hovoril, tak som hovoril vlastne o časových vplyvoch, ktoré sú z tabuľky časových vplyvov. Takže o tých číslach 8, 9, 1. Takže tie čísla v strede sú čísla ročných hviezd, vpravo dole mesačných hviezd a vľavo dole denných hviezd. Takže hľadáme tie čísla 8, 9 a 1. A celý ten výpočet sa nachádza, keď sa prepneme ešte raz teda na tú aplikáciu, v aplikácii PowerLife Astrology priamo v energii dňa. Takže ak sa pozrieme na ľubovoľnú energiu dňa, tak máme možnosť vidieť vlastne tabuľku lietajúcich hviezd pre ten deň, takže vplyvy ročné, mesačné, denné a zároveň aj to, čo som pred chvíľočkou spomínal, tú energiu sektorov. Čiže ako to vyzerá v jednotlivých sektoroch, sever 2, severovýchod, aké vplyvy sa tam kumulujú. Takže to je to, čo som mal na mysli v rámci toho zobrazenia. Dobre, ja sa prepnem teraz naspäť a na chvíľu vidím vzdielanie. Máme tam aj nejakú otázku? Pozeral si na Facebook?
Pripomeniem ešte aj ostatným, že tí, ktorí ste prišli trošku neskôr do vysielania, tak na Facebooku Tradičné Feng Shui máte možnosť, je tam vytvorená vlastne sekcia pre dnešný webinár, kde máte možnosť, ak chcete sa niečo spýtať, tak položiť svoje otázky. Takže je tam niečo? Zatiaľ nie. Zatiaľ nie, dobre. Takže ak sa budete niečo chcieť spýtať, tak kľudne tí, ktorí máte Facebookové kontá, tak môžete tam niečo popísať. Spýtam sa, Juraj, teba zatiaľ, či bolo zrozumiteľné, čo sme zatiaľ sa bavili? No v rámci toho, že mi vypadlo pripojenie na 10 minút, že si bol. Keď som to dostal dokopy, tak som sa dostal už na tú tabuľku a potom som musel veľmi rozmýšľať, že o čom hovoríš. Okay. Ale určite mi je zrozumiteľné, že sa mám vyhnúť Severu 2. Severu 2, jasné. Dobre, takže ostatní, ak ste niečo nezachytili celkom, alebo chcete sa dopýtať, tak odporúčam teda na Facebook tam napísať. Ja sa teda opäť prepnem na zdieľanie a doplníme si nejaké ďalšie info, aby sme to videli. Takže krok číslo 3. My sme už celkom precízne teraz upresnili tú vodu. Pre bežnú väčšinu ľudí, ktorí teraz fungujete ako laici a nie ste odborníci na úrovni Feng Shui, by táto vrstva mala byť absolútne postačujúca na to, aby ste vodu vedeli celkom spoľahlivo v tom priestore, v tomto mesiaci umiestniť, v tomto roku mesiaci a v tejto 20-ročnej perióde. Pre odborníkov Feng Shui a pre špecialistov pridám ešte jeden presnejší algoritmus. Každý jeden z tých sektorov, ktorý tam máme, je zároveň sektor, ktorý vieme rozdeliť na viacero detailov. Čiže vieme ho rozdeliť na menšie stupne. Takže ja vám teraz ešte ukážem techniku použitia tzv. 64 hexagramov, techniku Suan Kung Takua, o ktorej som už trošku hovoril. Inak, mimochodom, pre tých, ktorí sa Feng Shui venujete trošku podrobnejšie, v novembri tu budeme mať jedného veľkého odborníka, pána Howarda Choya, ktorý z Berlína pricestuje a bude mať 4-dňový profesionálny seminár pre konzultantov Feng Shui zameraných práve na techniky Suan Kung Takua, technik časovania, využitia 64 hexagramov. Takže ja vám teraz ukážem zhruba, o čom tá technika je a ako funguje. Takže my sa teraz pozrieme na ten náš lopán a všimnite si teraz sektor Sever 1. Ja ho tu zvýrazním, aby sme ho videli. My sme si povedali, že sektor Sever 1 a Sever 3 sú sektory, ktoré sú pre vodu vhodné. Sektor Sever 1 ale na úrovni hexagramov sa skladá z 3 súčastí, ktoré majú zhruba okolo 5,5 stupňa. Takže ak chceme teraz presniť to umiestnenie vody a ísť na to ako laserom, čo je veľká výhoda práve tejto techniky Suan Kung Takua, ak ju správne aplikujeme, tak jej výsledky sú veľmi účinné, veľmi silné, pretože pracujeme s veľmi presnou formou štruktúry energie v priestore. Takže ak ju správne aktivujeme ešte v dobrom okamihu, tak táto technika dáva na úrovni Suan Kung najsilnejší efekt, ktorý sme schopní dosiahnuť. Čiže je to niečo, čo predstavuje vlastne tú špičkovú aplikáciu. A hlavne, ak chceme naštartovať vplyv, ktorý má mať dlhodobý efekt z pohľadu rastu, tak využívame tieto algoritmy. Takže my si teraz ten sever rozdelíme na 3 časti. Aplikácia Power Life Astrology opäť vypočítava hexagram roku, mesiaca a dňa aj hodiny. Čiže máme možnosť si vypočítať hexagram akejkoľvek udalosti. Takže napríklad hexagram včerajšieho dňa bol hexagram úprimnosti, hexagram sincerity, ktorý je veľmi zaujímavý. Má zrkadlový tvar. Čiže vidíte tú formu hexagramu, je celkom hravý. Takže ak by sme teraz robili tú aktiváciu v priestore napríklad včera, čiže vo včerajšom dni, kedy som pripravil tie slajdy, tak na úrovni Severu 1 máme
prvý subsektor hexagramu, vidíme tam také dve plné čiary a 4 prerušované čiary. Hexagram, ktorý vytvára s hexagramom sincerity, alebo hexagramom úprimnosti, veľmi silnú harmonickú väzbu. Väzbu, ktorá sa nazýva tzv. Pokrvné bratstvo, alebo blood link connection. Takže ak by sme chceli naštartovať tú energiu veľmi precízne, tak by sme z tých 3 subsektorov vybrali tento. Rovnako, ak by napríklad osoba, ktorá je narodená v roku hexagramu, ktorý tu vidíme, napríklad ten hexagram 2-3 sincerity, takže narodená v ročnom pilieri Sin Mao, alebo v pilieri jinového kovu a jinového dreva, ktorá má tento osobný hexagram, tak pre osobu, ktorá je v takomto roku narodená, by bolo skvelé aktivovať vodu práve v tomto hexagrame, pretože by sme prepojili tú energiu času a priestoru s osobnou energiou človeka a ten efekt by sme priamo nasmerovali na to, čo reprezentuje tá konštitučná energia človeka. Čiže vznikla by veľmi silná väzba. Takže toto je to, čo mu hovoríme aplikácia 64 hexagramov pre umiestnenie vodného prvku. Takže ak sa vrátime k tej našej obývačke, tak my by sme tú našu fontánku dali teraz presne do tohto sektoru. Samozrejme, na úrovni aplikácie už tu musíme byť presný. Čiže už si to vyžaduje mať celkom kvalitný kompas a vedieť urobiť zameranie so zhruba 5,5 stupňovou presnosťou. Tak, aby stred fontány bol v strede toho hexagramu. Čiže v strede tej uhlovej vzdialenosti, o ktorej hovoríme. Vtedy je to ako keď brnknete na dobre naladenú gitarovú strunu a rozozvučí sa to úžasným tónom, harmonickým tónom. Vtedy ten efekt v priestore bude ohromne silný a naštartuje sa. Čiže toto je to, čomu hovoríme praktikovanie sektoru. A my ale do tohto okamihu vlastne prepájame energiu neba, energiu zeme a energiu človeka. Takže snažíme sa zladiť s hexagramom človeka, alebo s jeho nebeským kmeňom, alebo s jeho minkua podľa sektoru. Monitorujeme tok energie v čase na úrovni 20-ročných cyklov, ročných, mesačných, denných cyklov. A za tretie hľadáme priestorové súradnice, čiže prepájame energiu neba a zeme a človeka. Čiže kde na úrovni zeme, v tom priestore sa tá energia kumuluje, čiže kde ten sektor je vitálny. Takže toto je to klasické spojenie, ako vo Feng Shui fungujeme. Chýba nám tu ale štvrtý veľmi dôležitý bod. Ak už teda vieme, kde tú vodu do priestoru vložiť, tak je potrebná posledná fáza. Vybrať správnu hodinu v rámci dňa. Čiže hodinu, v ktorej tú energiu previažeme na človeka a v ktorej ten vplyv naštartujeme naplno. Čo tá hodina musí spĺňať? Za prvé, nesmie byť v rozpore s energiou dňa. Ideálne, ak nie je v rozporaní s energiou mesiaca alebo roku, ale hlavne s energiou dňa. Za druhé, nesmie byť v rozpore s energiou človeka. Je super, ak tá hodina má energiu, ktorá bude harmonicky rezonovať práve s energiou človeka, že vytvorí jednu väzbu, pretože v tom okamihu ten vplyv bude úplne 100%. Čiže bude to niečo úplne geniálne. Takže toto je to, čo sa teraz snažíme nájsť. Ako na to? Opäť vieme na to využiť aplikáciu Powerlife. Takže ak sa pozrieme do tej aplikácie, tak prvý krok, na ktorý je dobré zamerať pozornosť, je pozrieť si na hodnotenie dňa. Ja tu mám teraz pre vás jeden veľmi zaujímavý dátum, ktorý si poznačte do svojho kalendára. To je dátum 8. jún 2014. Ako náhle sa pozriete na základné hodnotenie dňa,
a uvidíte tam 5 hviezdičiek, tak je to veľmi vitálna energia dňa. Vidíme tam hodnotenie 9, keď tam postojí myšol. Takže je to tzv. Stable deň, veľmi stabilný deň. Zároveň na úrovni ďalších algoritmov tu máme tzv. Tung analýzu, nemusíte sa trápiť s tým, čo to je, ale veľmi dôležité je to, čo tu vidíte, červená hviezdička Excellent. To znamená podpora ďalšej skupiny časových vplyvov, ktoré prináša veľmi silný harmonický potenciál. Zároveň na úrovni časových cyklov 28 konštelácií tam máme veľmi silný vplyv. Nemáme tam žiadne problematické vplyvy na úrovni Sun-Sha, žiadne špeciálne negatívne vplyvy. Takže je to úžasná základná energia dňa na úrovni takmer akejkoľvek aktivity, ktorú budete robiť. Čiže je to vynikajúci deň, všeobecne vhodný pre naštartovanie takmer všetkého. Čoho všetkého? Na to nám slúži ďalšia tabulka vhodné pre a nevhodné pre. Takže vidíte, nie je celkom vhodné akurát nasťahovať sa do nových priestorov v tomto dátume, alebo robiť nejakú veľmi veľkú dôležitú cestu. Ale inak akékoľvek činnosti naštartovania investícií, podpisu zmluvy, zahájenie stavieb, zahájenie štúdiu, tréningu, naštartovanie nejakého verejného podujatia, nejaké podnikateľské činnosti. Vidíte 5 hviezdičiek na všetky aktivity. Takže úplne skvelý dátum. Takže ak nájdeme takýto deň, tak je dobré ho aktivovať cez priestor. Ak sa pozrieme na úrovni priestoru, vidíte, že v tom termíne budeme mať tie vplyvy juhozápad, máme tam jednotku mesačnú aj ročnú. Na severe budeme mať opäť 9, 1, 1. Čiže opäť ten severný sektor bude veľmi vitálny. Takže sever bude zase šampión číslo 1. Zase potrebujeme sa vyhnúť severu 2. Vidíte, v severu 2 sa budú kumulovať v tom dni 3 problematické vplyvy. Denný, mesačný a ročný. Takže okrem severu 2 pracujte so severom 1 alebo severom 3 v priestore. Takže v tom okamihu nám stačí posledný krok. Pozrieť sa na čas. Tu vidíte dvojhodiny. Od 23.00 a 0.59, čiže predchádzajúci deň 23.00 až 0.59, až do 21 až 23.00. Takže máme tam energiu, ktorá cirkuluje v dvojhodinách. Zase veľmi rýchla pomôcka je pozrieť sa dole na hviezdičky. Pozrieť sa na spodku na hviezdičky a mrknúť sa na to, aká je energia dňa, ktorú tu vidíte. Na úrovni danej hodiny. Čiže kde je tých hviezdičiek čo najviac, tak tam samozrejme sú to hodiny, ktoré majú čo najlepší potenciál, čo najsilnejší potenciál. Priaznivé hviezdy a priaznivé vplyvy vidieť červenou farbou. Čím ich je viac, tým lepšie. Nepriaznivé hviezdy sú zobrazené čiernou farbou, čím ich je viac, tým horšie. Takže ideálne, keď vidíte tam, kde je veľa červených hviezd a žiadna čierna hviezda. Zväčša sa to uzrkadluje aj na tom ratingu. Určite sa vyhnúť tomuto červenému, takže hodinový konflikt. Takže toto je základná veľmi rýchla orientácia. Takže vidíme tu od 3. do 5., od 5. do 7., od 9. do 11., od 11. do 1., od 3. do 5. a ešte večer od 9. do 11. sú celkom zaujímavé časy. Ak sa chceme pozrieť na ne ešte silnejšie, tak vidíme, že máme nejaké špeciálne vzťahy, napríklad 3 harmónie, 6 harmónií, 3 harmónie. Takže ak tam niektorý z tých vzťahov vyjde, tak zväčša tam vyjdú aj 2 hviezdičky alebo viac hviezdičiek, pretože je to silnejší harmonický vplyv. Takže volíme ako niečo viac. Čo vám upozorním, tak samozrejme teraz sme v letnom čase. Takže je potrebné, aby ste od tohto času odpočítali hodinu minus 1. Takže ak máme teraz 20:49, tak v skutočnosti sme v čase 19:49 alebo 19:50. Takže fungujeme niekde v takomto pilieri energie dňa.
Hej. Takže je treba v letnom čase odpočítať minus 1 hodina a podľa týchto časov sa zorientovať. Samozrejme, toto je všeobecná energia dňa a hodiny. Je dobré si ju personalizovať, takže je super. Ak si teraz pridáte svoje meno a ja tam dám nejaké meno a dáte si svoj dátum narodenia. Takže ja tam vyberiem nejaký dátum, čo ja viem, 10. jún, narodenie treba z 54, dáme nejakú hodinu a minútu narodenia, dáme pridať. Prečo je to dôležité, alebo prečo je to vhodné? Pretože v tom okamihu sa ten výpočet, ktorý tam máte na úrovni dňa, ja tam opäť vyberiem toho 6. júna, ktorý sme tam mali dátum, takže vyberieme jún, zvolíme 6. jún, respektíve, ktorý to bol 5. myslím, alebo 8. až, hej. Tak, 8. super, 8. výborne, 8. Takže ak sa nachádzame, tak máme tú osobu a v tom okamihu, v tej analýze hodín sa vám tam pridá jeden riadok. Takže v tom okamihu tie hviezdičky, ktoré tu vidíte, budú hviezdičky, ktoré budú brať do úvahy nielen energiu dňa ako takého a hodiny, ale už aj vo vzťahu k vašej osobnej energii. Takže vidíte, že podľa toho je tu skvelý čas medzi 3. a 5. v noci, pretože vznikne špeciálna väzba, alebo potom od 3. do 5. alebo od 5. do 9. hodiny. A osobný konflikt tam vyjde od 11. do 1. v noci. Takže vždy je dobré to personalizovať a vybrať zároveň aj svoj dátum narodenia. Ak neviete hodinu, nič sa nedieje, stačí aspoň rok, mesiac a deň. Takže toto je postup, ako na to, čo urobíme v tom čase, v danom dni, do daného sektoru, čiže napríklad do toho sektoru Sever 1, zapneme vodu, čiže napustíme vodu a naštartujeme to akvárium alebo naštartujeme fontánu a necháme ju bežať niekoľko dní. Hej. Je dobré aspoň nejakých 9 dní ako minimum nechať tú vodu cirkulovať a prípadne ponechať aj viac. Hej. Tým naštartujete tú energiu času v priestore a spustíte, uvoľníte ten potenciál, ktorý sa previaže na vás ako osobu. Dobre? Čiže bez toho, že by ste mali nejaké špeciálne znalosti, pomocou tej aplikácie si dokážete vytiahnuť tie kľúčové informácie. Teraz pre praktikov, ktorí ovládajú techniky trošku detailnejšie, pridám ešte jednu vrstvu a to je zladenie na úrovni hexagramov. Takže ak sa pozriete na hexagram dňa a pozriete sa na hexagram osoby človeka a hexagram hodiny, tak je dobré, aby všetky tie 3 hexagramy vytvárali jednu zo silných väzieb. Ak sa vám toto podarí, tak previežete tú energiu ešte niekoľko násobne silnejšie a vytvoríte efekt, ktorý bude vlastne pre toho človeka ako dielo. Takže to je časovanie, ktoré už patrí skutočne potom k tým top profesionálnym technikám. A používa sa samozrejme na veľmi dôležité udalosti. Takže ja sa teraz prepnem opäť na zobrazenie obrazovky. OK, no a keď to zhrniem, tak čo by sa vám odporúčil? Máte teraz do 8. do 8. júna pomerne dosť času. Ak chcete niečo naštartovať, máte nejakú dobrú ideu, máte nejaký inšpiratívny nápad, využite ten čas na prípravu, na prípravnú fázu a nechajte na ten termín a ten čas a ten priestor okamih, aby ste boli doma u seba a aby ste umiestnili vodný prvok do toho sektoru
a naštartovali v tom okamihu všetky aktivity, ktorými chcete začať realizáciu vášho projektu. To, čo chcete podporiť, aby bolo úspešné. Čiže môžete urobiť nejaké oficiálne zahájenie, otvorenie, môžete urobiť nejaký webinár, môžete rozposlať nejaké maily svojim klientom, môžete na web dať oficiálny opening, čiže otvorenie, zahájenie niečoho. Takže už podľa toho, čo chcete vlastne naštartovať a prečo chcete získať podporu. A následne sa pustíte na realizáciu. Čiže začnite robiť. Ak to urobíte tak, ako som povedal, tak je veľmi vysoká pravdepodobnosť, že budete úspešní a že to, do čo sa pustíte, pôjde oveľa hladšie a rýchlejšie a prinesie aj finančný efekt, ktorý od toho budete očakávať. Takže veľmi odporúčam, ak máte chuť vyskúšať. Dôležité je ale to, aby ste si uvedomili, že málo kedy peniažky padajú len z neba bez aktivity človeka. Takže aby to všetko fungovalo, je potrebné, aby ste sa trošku aj pohli. Čiže aby ste ten nápad uviedli svojimi aktivitami do diania. Čiže konali na to, robili tie aktivity. A tým iniciovaním v tom čase naštartovali niečo, ako keď dáte akupunktúrnu ihličku do meridiánu, do konkrétneho bodu v tele človeka a spustíte pohyb. Naštartujete tok energie, ktorá sa tam od toho okamihu bude odvíjať. Dobre, takže to je moja praktická rada, ako na to. Ako to vidíš, Juraj, ty zo svojho pohľadu? Zo svojho pohľadu to bolo celkom zrozumiteľné, ale prvé otázky, čo ma napadajú, je vlastne, čo keď v tom priestore sú dvaja ľudia, hej? Teraz vieš, ako vyzerá naša kancelária a sme tu dvaja. To znamená, že v tom Power Life si prihodím seba a ešte aj kolegu? Áno, kľudne si tam môžete pridať viacero osôb a ten výpočet bude robiť ako prienik tých osôb. Samozrejme, čím viac osôb, tým zložitejšie môže byť z pohľadu tých kritérií nájsť ten vhodný čas. Všetko závisí aj to, ako je zladená energia tých osôb. Takže ak fungujú v tíme osoby, ktorých konštitučná energia vytvára harmonické väzby, tak v okamihu, keď nájdete vhodný okamih pre jedného, zväčša je to aj vhodný okamih a vhodná priestorová súrodnica aj pre druhého. Ako náhle tam fungujú osoby, ktoré sú konštitučnou energiou značne konfliktné, alebo sú vo veľkom napätí, tak častokrát sa dostaneme do situácie, že to bude vždy viac pre jedného a menej pre druhého. V praxi skôr odporúčam personalizovať to primárne pre kľúčovú osobu, ktorá je zodpovedná za dopadnutie výsledku projektu. Buď toho, kto to štartuje, kto to robí, alebo vlastne tej kľúčovej osoby, na ktorú tú energiu chcete previazať. Dobre, je to tak zrozumiteľné? Áno, jasné. No. Z toho, že máme osobný hodinový konflikt v rovnakom čase, tak mi to prípada, že vlastne aj tie vhodné hodiny mávame často podobné. Podobné, jasné. Ale bavili sme sa o práci, o rozbehnutí aktivít pracovných a takýchto vecí. A čiže tú vodu v tej kancelárii. A teraz, jak to bude vyzerať, keď vodu budem riešiť v byte, sme tam 5. A to tiež bude fungovať na tie pracovné záležitosti alebo na nejaké iné? Áno, takto voda vždy, bez ohľadu na to, či je v byte, dome alebo v práci, primárne štartuje veci, ktoré súvisia s prácou, kariérou, financiami, čiže pohybom tokom. Takže tá aktivácia sa dá robiť tak doma, ako aj v práci. Samozrejme, ten vplyv bude najsilnejší v miestnostiach, ktoré sú primárne viacej aktívne miestnosti, že určené na generovanie financií. Oveľa lepšie to bude, ak to urobíte v miestnostiach, ktoré sú aj na ten projekt určené, kde fungujete. Ale samozrejme, všetko závisí od toho, kde sa dlho zdržujete, pretože ak fungujete viacej doma, tak je dobré tú aktiváciu robiť priamo v tom priestore. Kontraindikácia je, nedávajte vodu do spálne. Čiže spálňa je priestor, ktorý na to nie je vhodný.
Takže vtedy zvolte niektorý z tých iných sektorov, o ktorých sme hovorili, aj keď bude možno menej vitálnejší, ale nedávajte určite do spálne vodný prvok. Jediná prípustná vec je použiť to, tak ako som povedal, zhruba na 9 dní. Čiže ak to naštartujete, môžete to dať trvať na 9 dní a potom tú vodu dať preč, aby tam nebola permanentne prítomná spálne. Pretože spálňa je primárne jínová a slúži na regeneráciu organizmu a slúži skôr na podporu hlavne zdravia a vzťahov ako takých. Takže vodný prvok je dobré v takomto prípade viacej do miestnosti aktívnych a tam tých, ktoré teda slúžia na tú aktivitu. Samozrejme, dá sa to robiť aj, čiže je možné to umiestniť tak aj do prvku práce, aj doma. Čo je dôležité, to, čo sme si teraz hovorili, boli techniky na umiestnenie vody v tomto roku. Takže ak sa budeme baviť o budúcom roku, tak ten pohyb bude iný. Takže ak budete pracovať s akváriom a fontánou a budete chcieť kopírovať tú energiu časových vplyvov, tak je vhodné vlastne to prekontrolovať na začiatku každého roku a urobiť opäť vlastne naštartovanie tých časových vplyvov, pretože to, čo vybudíte tým časovým vplyvom, tak ono má nábeh, má nejaké maximum a má nejakú doznievacú fázu. Takže zväčša to, čo sme si teraz hovorili, funguje niekoľko týždňov, niekoľko mesiacov, maximum rok. Čiže ako náhle dojde k preklopeniu ročnej energie, tak už zase tie vplyvy je treba na novo reaktivovať. Pretože pracujeme s technikami, ktoré majú trošku kratšiu trvanlivosť. Niečo iné je, keď použijeme tých 64 hexagramov, o ktorých som hovoril. To je technika, ktorá je vhodná na umiestnenie vody, ak ju chceme permanentne umiestniť na správnu pozíciu dlhodobo. Takže ak nechceme robiť nejaké tie posuny, ale samozrejme na tie hexagramy to už je vysoká škola Feng Shui, to už nepatrí do rúk bežných lajkov. Dobre, áno. Ešte ideálne je si dať akvárium na podstavec, ktorý má kolečka a vždycky to posúvať. Áno, je to aj praktické na ten pohyb a údržbu, hej. Je to jedna z možností. Podľa možností kolieska aj s brzdami potom náspod. Vedel by si vymysleť nejaký taký zaujímavý príklad, že ako to použiť v prírode trebárs? Vodu? No, že v takejto súvislosti pracovnej, že keby som išiel ten deň k rieke, alebo k jazieru, alebo k studničke a vedel by si, pomohlo by to niečomu, alebo... Určite minimálne k tomu, že sa nadýchaš čerstvého vzduchu. Prečistíš mysel. Nie, z pohľadu Feng Shui tu hovoríme o priemete exteriéru alebo interiéru na priestor, v ktorom fungujeme. Čiže v ktorom pobývame, pracujeme. Takže primárne tie techniky sa využívajú buď v exteriéri, ak chceme ovplyvniť interiér okolo nás, alebo v interiéri, ak chceme ovplyvniť interiér a to, čo sa v ňom nachádza. Čiže taký ten pohyb, že ideme len niekde k vode, je síce fajn, ale nepatrí ako keby k tým kanonickým technikám, ktoré sme tu mali na mysli. Spýtam sa ťa, na Facebooku si pozeral, či náhodou niekto sa tam niečo nepýta z pohľadu otázok? No, zatiaľ sa nepýtali. Dobre, takže... Toľko teda k tej aplikačnej rovine. Čo ešte som chcel len dodať k tomu, je samozrejme to, že to, čo sme si teraz hovorili, patrí takej základnej abecede. Pretože každý priestor kumuluje ešte svoje vnútorné kvality na základe toho, ako je ten priestor orientovaný, kedy bol uzavretý, kedy bola postavená budova. Na to ale už je potrebné urobiť audit, ktorý je trošku viacej profesionálnejšie nastavený. A samozrejme existuje obrovské množstvo ešte iných techník. To, čo sme tu my rozoberali, bola len ukážka jednej z N variácií, ako s vodou pracovať. Vo Feng Shui je také jedno úžasné pravidlo. Neexistuje žiadne absolútne kritérium. Takže
všetko to, čo čítate v tých krásnych časopisoch, farebných knižkách, ktoré tu vychádzajú, ktoré hovoria o tom, že voda musí byť tam a nemôže byť tam a onám, ten, kto to píše, tak píše len tak, že nemá dostatok informácií o skutočnej autentickej praxi. Pretože ak sa zanoríte do čítania starej klasiky, do starých starovekých a stredovekých diel Feng Shui na tému vody a vodného Feng Shui, tak jednoznačne tam vidíme jasnú indíciu. Voda môže byť všade. Ale nie v každom sektore je vhodná v každom čase. Hej. Takže ak máme určitý čas, tak vodu nedávame tam, ale je lepšie ju dávať inak. Za druhé, tá voda sa častokrát dáva do interakčných vzťahov. Takže ak napríklad máme dominantnú horu z nejakého sektora, prichádzajúcu zvonku, tak v tom okamihu je dobré, aby voda nebola niekde v sektoroch, ktoré pôjdu do konfliktu s tou horou, ale naopak, aby harmonicky naštartovali energiu hory, tak bude vhodné tú vodu dať do sektorov tých a oných. Čiže na to máme práve množstvo výpočtov. Za ďalšie, ak máme napríklad čelný smer budovy niekde, tá budova je postavená v určitom období, tak samozrejme z toho okamihu tiež tie pozície vody, sektory tej vody sa nám budú meniť. Ak sa budova otočí inak, tak opäť získame iný priestor pre umiestnenie vodných prvkov. Takže celé to staré Feng Shui nikdy nebolo o niečom absolútnom, ktoré by tvrdilo tu a nikde inde, ale ak tu, tak v tom okamihu niečo iné by malo byť niekde. Čiže vždy a všetko bolo primárne o hľadaní rovnováhy. Ak je niečo nejaké, niečo iné, čo je k tomu sa vzťahujúce, by malo byť niekde a v nejakej prístupnej kvalite. V tom je úžasné celé to štúdium a celá tá krása systému. A bohužiaľ, samozrejme, tá deformácia, degradácia toho, čo sa to prenieslo do toho západného sveta, tak dostalo sa tu obrovské množstvo dezinformácií, ktoré naozaj nemajú nič spojené so skutočným Feng Shui. Takže to som ešte chcel vlastne doplnenie k tomu, o čom sme hovorili na úrovni vody. OK. Máš ty nejakú otázku, Juraj? Čo ťa napadá ešte? No, už ani nie. už to bolo moc profesionálne. Čisto laicky nie. OK. Dobre, takže keď sa teba spýtam teraz ako laika, tak ak máš nejakú ideu, ktorú by si chcel naštartovať, tak čo urobíš teraz v priebehu zajtrajšieho dňa? Zavolám ti a dohodnem si stretnutie. Srandu si robím, ako Zajtra sa nepoteším, zajtra budem nedostupný, takže budeš musieť poradiť sám. Takže ako budeš postupovať? No, pustím si tú aplikáciu Power Life Astrology. Prihodím si tam ešte kolegu, zistím si tie hodiny, no a vlastne, no neviem, či s tým kompasom, čo mám v tablete, ale ten taký, mám tam jeden taký, čo je dosť presný, tak si vyberem ten smer a akurát ten rozdiel medzi tým sever 1 a sever 3, to si už moc nepamätám. Áno, tam je dôležité, ja to ešte raz dám na obrazovku, aby sme si to ukázali. Takže dám to nazdieľať, bude to prehľadnejšie. Takže ako vyzerá sever 1, 2, 3, ukážeme si to na tomto slajde. Je dôležité, keď si zoberiete, sever normálne zaberá 45 stupňov. Takže je to 45 stupňová výseč. Ak si nakreslíte tú výseč, ja si tu dám ešte ceruzku, aby to bolo lepšie viditeľné, pero červené. Takže ak si zakreslíme tú výseč, vidíme, že toto tu má 45 stupňov.
Ak si zoberiete uhlomer a pravítko, tak samozrejme tých 45 stupňov viete rozdeliť na 3 rovnaké časti. Hej. A to, čo bude v strede, predstavuje tú sever dvojku. Čiže to je to, čomu sa chceme vyhnúť. Takže vy, ak sa postavíte vlastne s kompasom v vašom priestore, tak mali by ste skúsiť si vlastne nasmerovať ten kompas v tom smere severo-južnom a vyhľadať, kde máte vlastne tú prvú tretinu severu, čiže kde vám to ukazuje v tom priestore. Samozrejme, ak ste v jednej miestnosti, že pracujete, máte len jednu kanceláriu k dispozícii, alebo čo bývate v garzónke, nemáte viac miestností, tak sa postavíte na stred miestnosti. Čiže ak by som bral, že táto obývačka bude jedna miestnosť, ktorej nikde inde nepracujete, len robíte tu ako kancelárii, tak sa postavíte presne do stredu tej obývačky, môžeme to aj takto nakresliť. Máme obývačku, alebo teda pracovňu, tam má nejaké dvere, tu má nejaký stred, takže vy si zameriate nejakú súradnicu, postavíte sa kompasom, vidíte kompas do rúk, takže takto držíte kompas a zameriate túto súradnicu, nejakú kolnicu. A vyjde tam, čo ja viem, že to je napríklad 3 stupne. Hej. Tu budú 3 stupne. Takže 3 stupne bude takmer sever. Hej. Takže v tom okamihu, keď si rozložíte tú orientáciu, tak 0 stupňov bude predstavovať zhruba niekde sem. Hej, tento bod. A odtiaľ vlastne tá výseč 45 stupňová bude predstavovať sever. Hej. A keď si to rozdelíte na 3 časti, trošku špatne sa mi kreslí s tou myšou, nie je to jednoduché. Nemám tu ruskú kresliacu, takže ak to rozdelíte na 3 časti, tak dostávate vlastne 3 tretiny a tá prvá alebo tretia predstavujú vlastne tie sektory, o ktorých sme hovorili. Dobre? Je to zrozumiteľnejšie takto? Je to veľmi zrozumiteľné, zaujíma ma, aký je rozdiel medzi jedničkou a trojkou. Medzi jedničkou a trojkou je to, čo sme si už teraz hovorili, že ak tam prechádzame na podrobnejšie vplyvy, tak na úrovni toho tam môžeme mapovať, kde sa nám čo kumuluje. Ak budeš robiť ty alebo bežný laik, tak zatiaľ nerozpoznáte rozdiel medzi jednotkou a trojkou. Ak by sme chceli rozpoznať rozdiel, potrebovali by ste tie techniky od 64 hexagramov alebo niektoré ďalšie z tých techník. Takže ak použijete jednotku alebo trojku, mali by ste pracovať s vyváženou kvalitou, ktorá bude bez problémov fungujúca na úrovni priestoru. Dobre, takže ak by ste to chceli ešte spresniť, chcel by to urobiť už taký audit, ktorý by bol oveľa precíznejší. No, to si mi zjednodušilo celkom, to je dobré. Áno. Čiže tak, aby sa to zbytočne nekomplikovalo, dobre? Takže sú informácie, ktoré sú pre profesionálnych praktikov, sú informácie, ktoré sú pre bežných laikov, takže aby sa bežné osadenstvo nenaplašilo pri aplikácii. Dobre, takže ak nie sú žiadne otázky, môžeš prípadne ešte raz pozrieť, či náhodou niekto ešte na Facebook niečo napísal. Ak nie, tak sa postupne rozlúčime. Nie je tam nič. Nie je tam nič. Dobre, OK. Takže ja teda ďakujem každému z vás, ktorí ste sa pripojili či už naživo na tento webinár. Verím, že to bolo ešte inšpiratívnejšie ako to, čo bolo plánované včera. Takže ja som rád, že som dostal šancu to zopakovať, pretože z môjho pohľadu to, čo som mal pripravené včera a s tým, čo som mal pripravené dnes, tak dostali ste oveľa viac informácií. Takže verím, že to bolo ďaleko interaktívnejšie a bohatšie. Ďakujem takisto Jurajovi za výpomoc a sprievodcovanie a asistenciu. Prajem vám príjemný zvyšok večera a verím teda, že budete schopní niektoré z tých informácií opäť použiť, využiť pre svoju prax a hlavne diskutovať, ako cez Feng Shui môžete podporiť hladký tok vašich udalostí.
Tí z vás, ktorí máte chuť sa stretnúť aj pri niektorej z akcií, či už virtuálnych alebo živých, tak je dobré, ak budete priebežne sledovať to, čo sa na stránke deje. V podstate tieto virtuálne semináre na stránku bežne nedávam, ale informácie o nich posielam len tým, ktorí sú zaregistrovaní na odber newsletterov a mailov. Takže tým z vás tá informácia príde vždy na mail a určite v dohľadnej dobe opäť pripravíme niektoré ďalšie zaujímavé témy a diskusie, takže verím, že sa budete mať na čo tešiť. No a najbližšie máme zo pár zaujímavých seminárov, webinárov v priestore, v teréne a takisto niektoré zaujímavé online veci, takže popozerajte si. A ak budete mať nejaké otázky, môžete prípadne aj do mailu niečo popísať. Takže prajem príjemný zvyšok dňa, večera a takisto najbližších dní a opäť niekedy dovidenia. Ahoj Juraj. Ahoj.